Volám sa Zuzana Klimová a študovala som na Masarykovej univerzite v Brne mediálne štúdie. Volám sa Mariana Jarina a študovala som v Škótsku v Glasgowe. Volám sa František Bartek a študoval som na Katolíckej univerzite v Lúbene. Študoval som politológiu na Masarykovej univerzite v Brne. Na bakalára som študoval politické vedy na Cambridge a momentálne študujem históriu na Oxforde. Myslím si, že hodnota Salaša spočíva práve v tom, že spojí tých Slovákov študujúcich v zahraničí, ktorým naozaj záleží na tom, aby Slovensko bolo lepšou krajinou. Zahraničný študent by mal prísť na Salaš nie preto, že je zahraničný, ale preto, že prichádza domov. Na programe Salaša sa mi páči, že jednotlivé časti programu na seba veľmi dobre nadväzujú. Po seminároch, ktoré sme mali, sme často pokračovali v diskusii. A potom toto vydiskutované si môžeme veľmi kvalitne prerozprávať alebo otestovať na hosťovi, ktorý prichádza. Čo sa mi tak vrilo do pamäte, bola diskusia alebo také stretnutie s Richardom Lindnerom o stave súčasného hokeja, čo bolo v tej dobe veľmi zaujímavé. Na party sa mi tiež veľmi páčilo to, že sme spolu strávili veľa času na neformálnych udalostiach, napríklad sme sa boli kúpať v jazere, alebo sme sa veľa len tak rozprávali o veľmi príjemných veciach. Každý rok bola výborná partia a bola som každý jeden rok, takže môžem potvrdiť svoje skúsenosti, že na Slováši sa stretávajú dobrí ľudia. Títo ľudia majú radi Slovensko a to Slovensko im chýba, kým v tom zahraničí sú. Je to pozvanie domov k niečomu, čo veľmi dobre poznáme, v takom veľmi v medzinárodnom prostredí. A všetko navyše v príjemnom prostredí, v kaštieli, kultivované diskusie, super ľudia, prečo nie?